Carissimi amici e amanti della lingua italiana. Vítam vás v ďalšom videu nedeľnej talianskej minútky, kde vlastne sa zameriavam vždycky na nejaký pojem, alebo teda na nejaký problém v rámci talianskej gramatiky. A tentokrát na mňa vyskočila otázka, že čo vám robí najväčší problém, a to bolo konžuntívo. Moje milované konžuntívo. Čo to vlastne je konžuntívo? No, v prvom rade konžuntívo vychádza z talianskeho slovesa congiungere, ok? Congiungere znamená spájať. A tu už možno, že tušíte teda, že sa to bude jednať práve o spájanie hlavných vied s vedľajšími vetami v taliančine. Ale to by neboli Taliani, alebo to by nebola talianská gramatika, aby nemala nejaké špecifika. Kedy vlastne používame toto konžuntívo? V princípe Taliani napríklad používajú konžuntívo vtedy, keď vyjadrujú nejaké subjektívne postoje alebo teda vyjadrujú nejaký svoj názor alebo nejakú pochybnosť alebo strachy. A pre nás je veľmi ťažké používať a rozoznať, kedy to konžuntívo máme použiť a kedy ho nemáme použiť. Okay? Pretože my na neho nie sme v našom jazyku, alebo teda v našej kultúre, alebo skôr by som vám povedala, že v tom jazyku nie sme na to zvyknutí. Pretože napríklad my, keď niečo vyjadrujeme, že by som niečo chcela, alebo by som potrebovala, alebo urobila by som, keby som mala nejakú príležitosť, práve toto vyjadrujeme práve podmeňovacím spôsobom. Alebo môžeme použiť ešte aj napríklad jednoduchý čas, alebo môžeme použiť na vyjadrenie takýchto vecí, postojov aj minulý čas, klasický. V taliančine je to ale trošku inak. V taliančine, keď vyjadrujeme napríklad teda tie subjektívne postoje alebo nejaké pochybnosti, strachy, tak používame práve konžuntívo. Je totižto rozdiel, napríklad keď chceme povedať, že dnes je pekný deň, ok? Oggi è una bella giornata. Ale keď chcem napríklad ja povedať, že myslím si, že dnes je pekný deň, tak tu už musím povedať konžuntívo. Prečo? Pretože ja v prvom rade vyjadrujem svoj subjektívny postoj, svoj subjektívny názor, ok? Čiže poviem penso che oggi sia una bella giornata. Čo znamená teda, že ja si myslím, že dnes je krásny deň. Nemôžem tam povedať klasické sloveso essere v prítomnom jednoduchom čase, ale musím ho povedať vlastne v konžuntíve prezente. Takže nebojte sa, ono to konžuntívo sa vás možno netýka, pokiaľ s taliančinou práve začínate, ale skôr sa už týka takých tých viacej pokročilých, niečo už medzi úrovňou B1, až by som povedala už skôr tá B2. A už C1, to už určite poznáte, že o čom konžuntívo je. Každopádne, keď som sa konžuntívo učila, trvalo to na moju dušu 2 roky, kým som ho pochopila, lebo mne to stále hlava nebrala, prečo sa to tak používa. A to je vlastne aj ten kameň úrazu, qui casca l'asino, ako by povedali Taliani. Je potrebné teda si uvedomiť, že to konžuntívo tam jednoducho je a hlavne mňa vždycky tak utešuje aspoň myšlienka, že aj keď jednoducho ja učím taliančinu, ale stále sa stretávam s nejakou výzvou, tak je fakt pravda a toto je informácia potvrdená už z roku 2008, že približne 38% Talianov neovláda a nepoužíva správne konjunktív, teda konžuntívo. OK? Takže pokiaľ sa trápite s konžuntívom, berte to tak, že taliančina je umelecký jazyk. Je to jazyk, ktorým dokážeme fakt vyjadriť to, čo by sme možno iným jazykom, bežnou angličtinou alebo nejakým inakším jazykom vyjadriť, tak nevedeli, ako to vieme v podstate vyjadriť v konžuntíve a práve tou taliančinou. Takže sa nelakajte a v prípade, že budete mať problém s konžuntívom, tak mi pokojne napíšte alebo sa prihláste na moje lekcie taliančiny. Robím aj skupinové lekcie, aj individuálky, aj dvojičky a verím tomu, že to konžuntívo precvičíme tak, aby ste ho pochopili a hlavne, aby ste sa s ním skamošili, pretože konžuntívo je veľmi dobre vedieť a keď ho budete vedieť, tak verte tomu, že aj tí Taliani, tí, čo ho budú ovládať, tí vás začnú veľmi akceptovať. Takže oni zase to konžuntívo
poznajú, používajú ho a o to viacej, keď ho vedia cudzinci, tak si povedia, že wow, tak to je potom teda už vysoký level taliančiny. Takže bella giornata, ciao.